Dobrý deň, volám sa Dušan Švoňava, som riaditeľom školy. Táto škola sa nazýva Spojená škola Pavla Sabroša internátna v Prešove. Sme škola, ktorá vzdeláva sluchovo postihnuté deti a deti s narušenou komunikačnou schopnosťou. Naše zložky sú od materskej školy, základná škola, stredná škola a odborné učilište pre sluchovo postihnutých a potom je tu zložka od materskej školy, základnej školy a takisto strednej školy pre žiakov s narušenou komunikačnou schopnosťou. Čiže vzdelávame deti so sluchovým postihnutím a s narušenou komunikačnou schopnosťou. Na budúci rok oslavíme 120. výročie našej školy. V tejto budove, v ktorej sa práve nachádzame, sídlime už vyše 60 rokov. Na našu školu navštevuje vyše 300 detí, máme 105 zamestnancov, 171 pedagogických zamestnancov. Naša kolegyňa, zástupkyňa Patricia Galuciová, mala skúsenosti prostredníctvom svojej dcéry a páčilo sa jej to, tak dostala nápad, že by sme to mohli zrealizovať aj na našej škole a minulého roku, v roku 2023 v lete, sme urobili testovacie školenie učiteľov a od septembra sme pomaličky začali nabíjať na jednotlivú realizáciu prostredníctvom jednotlivých učiteľov a žiakov. Čiže používame ju zhruba už jeden školský rok. Je to jednotlivé, záleží to aj od typu školy, či sluchovo postihnutých alebo s narušenou komunikačnou schopnosťou, ale záleží to aj od stupňa a jednotlivých ročníkov a samozrejme aj od angažovanosti jednotlivých učiteľov. Sú učiteľia, ktorí to používajú denne a takmer na každom predmete, sú učiteľia, ktorí to používajú menej častejšie alebo iba na precvičovanie učiva alebo raz za určitý čas. Dokáže zaujať. Niektoré otázky, ktoré sú tam, sú fakt jednoducho položené, čo pri našich deťoch s jednotlivými postihnutiami je vynikajúce, hlavne pri sluchovom postihnutí, pretože tam slovenský jazyk a naše formovanie a postup vied je trošku iný ako v posunkovom jazyku, čiže tam je výhoda tých jednotlivých krátkych vied a jednotlivých krátkych odpovedí. Čiže tomu jednoducho krásne rýchlo porozumejú. Určite nie. Je to proces, ktorý je veľmi krátky. Prebehne jedno školenie, jednotliví učitelia dostanú kódy, koordinátor zaškolí a pomaličky sa nabíja. Je to proces, ktorý sa dá zvládnuť v priebehu jedného mesiaca a s nejakým otestovacím jedným mesiacom sa krásne už potom dá nabíjať na plynulý systém a plynulú prevádzku. Určite ho odporúčam, je ako pre deti, tak aj pre učiteľov. Je to výrazná pomôcka vo výchovno-vzdelávacom procese. Aj pre deti zlepšujú sa, môžu si precvičiť jednotlivé otázky, odpovede a takisto to šetrí aj časť učiteľom, pretože množstvo vecí je predpripravených a učiteľ nemusí stráviť čas na zdĺhavý a jednotlivé veci pripravovať, ale si len v jednotlivom predmete niektoré veci, ktoré sú práve, ktoré prebieha, alebo ktoré ho zaujímajú, si len vytiahne a môže s deťmi precvičovať. Čiže učiteľovi to veľmi šetrí čas a dáva mu hneď aj spätnú väzbu. Čiže to je jedna z obrovských výhod tohto systému. Záleží to od typu a veľkosti školy, ale si myslím, že pre každú školu je to zvládnutelné aj po finančnej stránke a ten vklad do toho je veľmi efektívny a zúročený. Sú to vhodne a správne investované peniaze.